Parkinsonova choroba je druhé najčastejšie neurodegeneratívne ochorenie, pri ktorom dochádza k selektívnemu odumieraniu dopaminergných neurónov. Štúdie zistili, že na patologickej úrovni je najvýznamnejšou črtou prítomnosť agregovaného proteínu alfa-synukleínu, ktorý ovplyvňuje hlavne synaptickú plasticitu, ale jeho ďalšie vlastnosti zatiaľ nie sú presne známe. Našim cieľom bolo preto analyzovať morfológiu mitochondrií v normálnej expresii a nadmernej expresii alfa-synukleínu v neuroblastových bunkách SHS Y5Y pomocou konfokálnej mikroskopie. Na týchto modelových bunkách sme si zobrazili jadra mitochondrie a označený alfa-synuklein. Následne sme bunky inkubovali s fluorescenčnými farbičkami HEX, ktoré zafarbili jadra na modro, následne s MitoTracker Red, ktoré zafarbili mitochondrie na červeno. A vlastne ich vzájomnú lokalizáciu bolo možné porovnať na základe ich rôznej vlnovej dĺžky. Po inkubácii sme vykonali konfokálnu mikroskopiu, na ktorej sme si zobrazili bunky pri 63-násobnom zväčšení a následne analyzovali morfológiu mitochondrií. Jednou z hypotéz, ktorú sme sa rozhodli preskúmať, je prepojenie poškodenia mitochondrií v dôsledku nadexpresie agregovaného alfa-synukleínu, nakoľko aj štúdie dokazujú, že vážne poškodenie mitochondrií indukuje bunkovú smrť. Preto sme predpokladali, že nadmerná expresia alfa-synukleínu spôsobí poškodenie mitochondrií, čo bude následne viesť k smrti neurónov. Tiež sme predpokladali zachovanie zdravých mitochondrií pri normálnej expresii alfa-synukleínu. Na neuroblastnej línii, ktorá obsahovala nadmernú expresiu alfa-synukleínu, sme alfa-synuklein pozorovali v cytoplazmách buniek, ktorý bola označený zeleným fluorescenčným farbivom GFP. A taktiež sme predpokladali zachovanie zdravých mitochondrií pri normálnej expresii alfa-synukleínu. Na neuroblastnej línii buniek, ktorá mala zvýšenú expresiu alfa-synukleínu, sme pozorovali alfa-synuklein v cytoplazmách buniek. Naše štúdia taktiež ukázala, že v tejto línii skutočne dochádza k fragmentácii mitochondrií, ktorá sa následne prejavila prítomnosťou zhlukov mitochondrií vo farebnom spektre farbičky MitoTracker Red. Následne sme túto morfológiu porovnávali s morfológiou mitochondrií v kontrolnej bunkovej skupine, ktorá obsahovala alfa-synuklein bez jeho nadmernej expresie. A tu sme podobné zhluky mitochondrií nepozorovali. A teda naše výsledky naznačujú, že fragmentácia mitochondrií v dôsledku nadexpresie alfa-synukleinu je jednou z možných príčin vzniku a rozvoja Parkinsonovej choroby. Takže vlastne tým, že pri Parkinsonovej chorobe odumierajú dopaminergné neuróny, v mozgu nastáva nedostatok dopamínu a práve dopamín ovplyvňuje hlavne teda pohyb a teda preto sa Parkinsonova choroba prejavuje aj teda rigidnými pohybami a strnulosťou. No, my sme vlastne zistili vďaka nášmu výskumu jednu z možných príčin vzniku a rozvoja Parkinsonovej choroby, nakoľko Parkinsonova choroba je iba z 15% dedičná. Títo ľudia majú gen, ktorý spôsobuje nadmernú expresiu práve tohto proteínu alfa-synukleínu, avšak teda do budúcna ostáva preskúmať ďalších tých niekoľko desiatok percent pôvodu Parkinsonovej choroby. Tak teda na vykonanie nášho experimentu sme použili konfokálnu mikroskopiu a fluorescenčné farbenie pomocou farbičiek HEX, MitoTracker Red a Green Fluorescent Protein. A teda bunky sme si zobrazili na 63-násobnom zväčšení na konfokálnom mikroskope a teda následne analyzovali tú morfológiu mitochondrií.